aby nebol ten nový rok horší ako ten predchádzajúci? Ja si osobne myslím, že tak ako sa v marketingu často rozpráva, ten second screen je veľmi dôležitý. Ja si osobne myslím, že budúcnosť je v tom, aby sme divákom dali rozšírenú realitu a rozšírené možnosti popri sledovaní samotného športového zážitku. Ešte si rozšírite svoje obzory o nejaké zaujímavé dáta typu aktuálne štatistiky, nabehané metre, počty prihrávok a tak ďalej. Takže z môjho pohľadu tá technológia rýchleho zberu dát a second screen. Tak za najväčší ITGO v tomto roku konkrétnom, je to jeden z 15, kde sme každý rok niečo vygólovali, tak si dovolím povedať, že je posunutie úrovne bezpečnosti, čiže security ako takej na úplne iný level, ako sme ho doteraz mali. Takže dovolím sa povedať, že asi tá security bola v tento rok tá najdôležitejšia. Tak primárne v 24Pay bolo pre nás riešenie pre naše platobné brány, aj vzhľadom teda na pomer výkon, cena a všetky ostatné parametre, ktoré sme zvažovali, ale dnes je to hlavne o tom, že je to stabilné prostredie, je to stabilná funkčná služba, ktorá nám poskytuje naozaj rýchly support, rýchly helpdesk a nemáme absolútne žiadne problémy v konečnom dôsledku, čo sa týka prevádzky a v prípade problémov s riešením problémov. Je to rýchle, bezproblémové a 24x7, takže veľmi spokojný.